Leštenie čelného skla. Veľa ľudí mi volá ohľadne leštenia čelného skla, že si chcú preleštiť sklo našou pastou LIM. Je to kvalitná a dobrá pasta. Obávajú sa však jedného, že môžu leštiť alebo preleštiť tak, že sa im tam vytvorí lupovitý efekt. Ja hovorím, že nie, touto pastou sa to nedá. V žiadnom prípade. V tomto videu si pozrieme, budeme pol hodinku alebo hodinku leštiť na jednom mieste a uvidíme, že čo sa stane. Či tam vznikne nejaký lupovitý efekt alebo nie. Je to vzorka, nebudeme to leštiť na skutočnom skle, aj keď vlastne toto je bezpečnostné sklo, jak aj na aute, ale není osadené na aute, takže aj keď príde k nejakej škode, nikomu sa tým nič nestane, nikomu neublížime týmto spôsobom. Aspoň nie ani sám sebe, že by som si to robil na svojom vlastnom aute. Tiež na tom skle bude aj prasklinka, ktorú vždycky odporúčam zaliať pred leštením. Tu ju budem mať aktívnu, tak uvidíme, možno, že sa stane aj to, že pri leštení nám praskne to sklo a teda budete to aj vidieť, že neodporúčam leštiť sklo, pokiaľ není v dobrej kondícii, teda pokiaľ není táto prasklinka nie prelepená, ale oprávená, teda zalepená. Tiež ešte na záver skúsim, až všetko dobre dopadne, tak skúsime taký test, že keď nič nepraskne, tak zoberieme karbobrusku, tam aj okolo 11 000 otáčiek, na túto pastu odporúčam nejakých 1500 až 2300, maximálne 2500 otáčiek, takže uvidíme, čo tá karbobruska spraví. Ak nám samozrejme tá prasklinka skôr nepraskne. Ideme na to.
Zaujímavý výsledok. Týmto som ani ja nepočítal. Prasklo to mimo tej prasklinky aktívnej, teda nelepenej. Poviem pravdu, na tom skle bolo asi 3-4 prasklinky opravované, ale tak, že spravil som tam prasklinku, úmyselne samozrejme, a nehal som to 3-4 mesiace, nech do toho prší, tam ide špína a teda. Robil som predošlé s tým videa, že takto znečistená prasklinka nemusí byť tak kvalitne zalepená, jak keď je čistá tá prasklinka. A tuto teraz máme, tuto teraz vidíme. Tá aktívna, tá nezalepená, tá vydržala, sme videli približne 90 stupňov, ale prasklo to vedľa tam, kde sme to lepili, kde bola tá špina a teda tá prasklinka nebola dobre zalepená. Takže vidíme aj tu, že keď sa to sklo rozhorúči, môže aj tak prasknúť. Preto dávajte pozor, ak bolo aj niekde lepené, to sklo, tak nenahrievajte to tak, jak som to nahrieval ja. Jednoducho povedané, videli ste, v niektorých momentoch som vôbec nechladil, vôbec náročky som chcel vystupňovať tú teplotu. Najprv som robil na menších otačkách, tých 2300 otačiek, a keď sa mi minula baterka asi za takú pol hodinku, tak som išiel vyskúšať tú prasklinku. Teda som to prepol do dvojky a tam je 8300 otačiek. Stále to není tá karboburska, ktorá má až 11 000 otačiek, ale vidíte, na to prasknutie stačilo aj tých 8300 otačiek, aby to dokázalo takto prasknúť. Zaujímavé. Zas som, jak sa hovorí, o niečo múdrejší. Čo sa týka toho lupového efektu, kvôli ktorému sme to vlastne robili, tak žiadny lupový efekt tam nevznikol, aj keď som tam pol hodinu leštil na jednom mieste a plus ešte som asi 10 alebo 15 minút leštil na jednom mieste s tými vyššími otačkami. Takže bez lupového efektu, akurát len nám prasklo čelné sklo. Alebo teda sklo. Tak dúfam, že vás to nejak zaujalo v tomto smere, keď to by ste chceli robiť, čo sa týka teda toho leštenia toho skla, a aj také poučenie, ako to nerobiť.